just because you surf doesn't mean that you are a surfer. Oh yeah, David, to bol odkaz pre teba. Ja sa ti chcem veľmi poďakovať za video, ktoré si natočil, že ako si nenájsť frajerku. Mňa to video veľmi inšpirovalo, bolo to krásne povedané, že treba ísť za nejakým vyšším cieľom, hej, a že vtedy človek vyžaruje to svetlo a že tie ženy idú ako svetojanské mužky za svetlom. No, lepšie by som to nepovedal, David, dám ti za to jeden veľký like, hej. Takže chcem sa ti fakt poďakovať, že si sa pustil do točenia videí, pretože sú veľmi užitočné a inšpirujúce. A zároveň ti chcem povedať, že v mojom prípade ten projekt, hej, ten veľký projekt, za ktorým idem, je nájsť ženu. Hej, už tu vidíš, ako si, že ja som sa pohol ďalej, že si mi vlastne pomohol, že od hľadať ženu, ja som sa dostal k nájdeniu ženy. Hej, čiže môjim projektom je nájsť ženu, a hľadám takýmto spôsobom, pretože sa mi to zdá jeden úžasne interaktívny a zábavný spôsob na to, aby som ukázal, že čo vo mne je, aby tá žena chápala, že čo ja vlastne hľadám, aby sa toho nezľakla, aby si to mohla sledovať, lajkovať, šerovať, pýtať sa kamarátov, kamarátiek. No a ja si myslím, že skutočne tam, keď človek nájde ženu, tam je toľko svetla, že ja si myslím, že žiaden iný projekt toľko svetla neprodukuje. Hej? Ani jaslovské bohunice, ani jadrové reakcie na slnku v istej dimenzii neprodukujú toľko kvalitného svetla, ako je láska dvoch ľudí, ktorí sú si súdení, ktorí sú si energeticky kompatibilní. Že tá štruktúra tej ženy dokáže poňať to vedomie toho muža a že to presne zapasuje, hej, ako kľúčik do kľúčovej dierky a že ten muž zase vie poskytnúť presne ten rámec tej žene, ktorá ona potrebuje, v ktorom sa cíti bezpečne, v ktorom sa cíti milovaná a cíti sa tam ako v perinke. Takže David, ja si myslím, že nie je lepší projekt na svete ako projekt nájsť ženu a ten sa robí tak, že ju začneš hľadať. Takže, kamaráti, kamarátky, kto hľada, ten nájde. Toto je odkaz pre vás. Ja vás srdečne zdravím a želám krásny deň. David, teším sa na ďalšie video. Ahoj.